Dnes je na pláne severná etapa, ktorá bude mať okolo 300 kilometrov. Prejdeme cez Krkonoše, Jizerské hory a potom to stočíme na Polabskú nížinu. Dnešný cieľ je na Maťovej chalupe v Mšených Lázních. Veríme, že počasie nám bude prijať. Tak vyrážame. Zastavujeme sa v meste Harrachov. Je to významné stredisko zimných športov v Českej republike. Nájdeme tu zjazdovky, bežecké trate, ale aj skokanské mostíky. Opúšťame hory a blížime sa k Libercu. Nad mestom sa týči vrch Ještet a na ňom impozantný televízny vysielač s rozhľadňou. Tam je náš ďalší cieľ. Stavbu vysielača dokončili v roku 1968 a dnes je národnou kultúrnou pamiatkou. Krátko po svojom dokončení zažila stavba dramatické chvíle kvôli silnému prúdeniu vzduchu, ktoré spôsobovalo nebezpečné kmitania hornej časti konštrukcie. Vážny problém bol vyriešený umiestnením dodatočného 600 kg ťažkého závažia v osi stavby a inštaláciou tlmičov kmitov. Sme hladní, že už ani na cestu nevidíme. Zastavujeme sa preto, celkom náhodne v obci Osečná. Tu je reštaurácia Dřevienka. Je to rodinný podnik, kde prevádzkujú gastroporno.
Plán je zastaviť sa v Hell's Mine, ale žiaľ je zatvorené. Rovnaký osud nás čaká aj v prípade skalného hradu Slope. Dnešná etapa sa pomaly končí, najazdili sme približne 300 kilometrov. Veľakrát sme zmokli, ale bolo to fajn. Poďme si pripraviť niečo pod zub a pripraviť sa na zajtra. Počasie sľubuje náročný mokrý deň.